Dobrý deň, dámy a páni, vítam vás na tlačovej besede Rady pre bezpečnú energiu strany Sloboda a Solidarita na tému Vyzývame politické strany na rokovania o energetike. Informovať vás bude predseda SaS-ky Richard Sulík, predseda Rady pre bezpečnú energiu Karol Galek a členovia rady. Nech sa páči, pán Sulík. Ďakujem pekne, dobrý deň prajem, dámy a páni. Vojna na Ukrajine a následná energokríza ukázali v plnej nahote, ako veľmi je naša spoločnosť zraniteľná pri nedostatku energie alebo pri veľkých, obrovských cenových výkyvoch. Energie, najmä elektrická energia sú pre našu spoločnosť a náš priemysel extrémne dôležité a preto štát sa tu nesmie a nemôže spoliehať iba na trh. To hovorím ja, človek, ktorý je presvedčený o tom, že trh dokáže vyriešiť veľa vecí, ale ak ide o energiu, nie. Sú tu nutné aj zásahy štátu. Lepšie povedané, je nutné, aby štát udal nejaké základné smerovanie a aby sa postaral o to, že základné zdroje energie budú zabezpečené. Avšak chýba nám niečo ako masterplan, chýba niečo ako koncepcia, niečo ako kostra najbližšieho vývoja v oblasti energetiky na povedzme 20 alebo 30 rokov. Rozhodne to, čo je nutné plánovať, nie je možné zvládnuť za jedno volebné obdobie. Potrebné je naozaj myslieť dopredu niekoľko volebných období, možno že 5, možno 6, aby sme naozaj zvolili ako krajina tú najlepšiu energetickú politiku. Už pred nejakou dobou strana SaS zriadila Radu pre energetickú bezpečnosť. Je v nej 9 členov, naozaj všetko sú top odborníci vždy vo svojej oblasti. Túto radu sme už predstavili, nebudem to teraz robiť znovu, ale po niekoľkých týždňoch práce sme vytvorili dokument, ktorý chceme dnes predstaviť a ktorý sa volá Kostra energetickej politiky Slovenska. Tam píšeme, ako si predstavujeme zabezpečenie energiou na najbližšie 10 ročia a je tam vymenovaných konkrétnych vyše 70 opatrení, ktoré by mali byť urobené. Ako som povedal, nie je možné spraviť všetko v jednom volebnom období a práve toto je oblasť, kde je veľmi dôležité sa dohodnúť aj s inými politickými stranami, tak aby nedochádzalo po každých voľbách nejakým výrazným zmenám v energetickej politike. Tento dokument, ktorý dnes predstavujeme, ste už obdržali. Samozrejme, nachádza sa aj na našej webovej stránke, alebo sa tam bude o pár desiatok minút nachádzať. A tento dokument rozpošleme politickým stranám, ale aj zamestnávateľským zväzom a ešte iným stakeholderom, tak aby sme dokázali tu viesť s nimi zmysluplnú diskusiu s cieľom vytvoriť naozaj energetickú stratégiu, ktorá by bola dlhodobo platná, na ktorej by existovala široká spoločenská zhoda. Z tých vyše 70 konkrétnych opatrení, ktoré navrhujeme, je v dokumente vyznačených 12, teda celý tucet, ktoré považujeme za dôležité. Samozrejme, patrí k ním nový jadrový zdroj, preto lebo priemysel, ale aj naša spoločnosť, obyvatelia budú čoraz viac prechádzať na elektrickú energiu, či už ide o vykurovanie, o mobilitu, alebo v priemysle napríklad o výrobu ocele. Preto výrazne bude rásť spotreba elektrickej energie a musíme včas, a dnes ešte je na to naozaj čas, včas musíme na toto reagovať a nevyhneme sa novému jadrovému zdroju, nevyhneme sa ani lepšej, o mnoho výkonnejšej regulácii, ďalším úsporným opatreniam, obnoviteľným zdrojom a tak ďalej. O tomto všetkom pojednáva náš dokument. Nie je to dlhý dokument, snažili sme sa byť veľmi struční, je to len na 16 stranách, ale dovolím si povedať, že momentálne žiadna iná politická strana nedisponuje takýmto veľmi vysoko odborným tímom a nie je v stave takýto dokument napísať, preto to robíme my, ale rozpošleme ho
všetkým našim kolegom, tak aby sme s nimi mohli otvoriť túto debatu. Ja chcem na záver poďakovať mojim kolegom z Rady pre bezpečnú energiu, ktorú zriadila Saska, práve takéto týmy a takéto výstupy, ktoré dnes predstavujeme, sú veľmi dôležité pre budúcnosť našej krajiny, pre to, ako budeme štát riadiť. Krajina nie je v stave fungovať a vyžiť z nejakých lacných hesiel typu rozdáme vám niečo, dáme vám lacnejšie potraviny, alebo bude dobre a pivo za 2 koruny a podobné hlúposti, ktoré veľakrát nájdete na rôznych billboardoch, napríklad 500 eur za 1 hlas, z tohto logicky nie je krajina schopná vyžiť. To, čo krajina potrebuje pre svoju úspešnú budúcnosť, to sú práve strategické, koncepčné dokumenty, ako napríklad tento, ktorý sme nazvali Kostra energetickej politiky. Veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť. Dobrý deň. Tento dokument, ktorý sa veľmi bytostne týka práve energetiky, nadväzuje na volebný program Sasky, ale je o mnoho detailnejší a naozaj pojednáva o všetkých oblastiach energetiky, ktoré sú kľúčové pre fungovanie nášho hospodárstva, samotného trhu s energiami, ktorého sme súčasťou. Richard Sulík začal tou základnou top prioritou a to je bezpečnosť dodávok energií s dôrazom práve na jadro. Toto sme videli, čo sa naozaj udialo práve počas krízy energetickej, kedy bola to práve Saska, jej nominanti a aj Richard Sulík ako minister osobne sa postaralo o dodávky toho jadrového paliva na Slovensku, aby sme mali aj tú elektrínu vyrobenú z tohto zdroja, ktorý dnes naozaj pokrýva 60% z celkovej spotreby na Slovensku. Takisto sme sa postarali, alebo prostredníctvom našich nominantov, o to, aby sme mali plné zásobníky plynu. Ministerstvo hospodárstva Richard Sulík bol tým hlavným iniciátorom memoranda so slovenskými elektrárňami, vďaka ktorému dnes majú domácnosti lacnú elektrínu na celý tento rok a takisto aj na budúci. V rámci energetického mixu sa však nevieme spoliehať iba na jadro, ktoré vyrába práve ten základný baseload, ale je to aj o tom pokrývaní tých špičiek. To znamená, tak ako v prípade spotreby, táto nám vie v priebehu dňa vyskočiť, takisto nám musí vyskočiť aj tá výroba. A tú nezanedbateľnú úlohu hrajú práve obnoviteľné zdroje. Čo máme na Slovensku k dispozícii? Je to slnko, je to vietor, je to voda, je to geotermálna energia a takisto je to biomasa. Investori, ale aj samotné domácnosti, ktoré vedia využívať tieto energie, častokrát si pokrývajú takto vyrobenú energiou tú vlastnú spotrebu, pritom nepožadujú od štátu už dnes žiadnu priamu finančnú podporu. To, čo hovoria, je, aby sa ľahšie dostali k tým povoleniam na výstavbu takýchto zariadení, prípadne, aby dostali možnosť pripojiť sa do sústavy, pretože toto je takisto ten druhý najkritickejší bod, keď sa bavíme o nových obnoviteľných zdrojoch. V oblasti obnoviteľných zdrojov preto navrhujeme administratívne uvoľnenia pri povoľovaní nových zdrojov, najmä pri posudzovaní vplyvov na životné prostredie. Takisto chceme presadiť tzv. Automatickú nárokovateľnosť kapacity na pripojenie lokálneho zdroja, ktorý bude používaný na vlastnú spotrebu. To znamená, ak raz niekto má spotrebu, ktorú si vie pokryť touto výrobou a nebude nič dodávať do tej sústavy, tak nemá prečo sa mu kto tomu vyjadrovať, prípadne ho v tomto blokovať. No a takisto s tým súvisia aj kapacity, ktoré dnes sú do značnej miery nedostatočné práve na pripájanie takýchto zdrojov. A dovolím si povedať, že tieto kapacity sú aj obmedzované, umelo obmedzované práve na strane distribučných spoločností. Do zákona o energetike preto chceme zaviesť povinnosť pre distribučné spoločnosti organizovať transparentné aukcie na pridelenie takejto voľnej kapacity, pričom tá sa prideli postupne medzi záujemcov podľa toho, kto viac ponúkne. Takýto príjem, výnos týchto aukcií bude súčasťou verejných príjmov. O ďalších prioritách, ktoré sú definované v rámci našej kostry energetickej politiky, vám povedia aj ďalší moji kolegovia. Richard Prokypčák o problematike v oblasti plynu, Rastislav Hanulák o teple a Janka Somorovská o energetickej efektivnosti. Rastislav.
Dobrý deň, rád by som sa vyjadril k téme zemný plyn a predstavil niektoré dôležité časti predstavovaného programu. Dopyt po zemnom plyne bude v čase mierne klesať aj z dôvodu nových druhov plynných palív, ako je biometán a vodík. Napriek tomu však zemný plyn stále zostáva v strednodobnom horizonte a stále bude pevnou súčasťou energetického mixu tak ako na Slovensku, tak aj v Európe. Potvrdením tohto nie sú len vystavované, stavané FSRU terminály v Nemecku, ale aj rovnako nedávno podpísané a ohlásené podpisy dodávok zemného plynu do Nemecka, skvapalneného zemného plynu do Nemecka do horizontu roku až 2046. A z tohto dôvodu aj Slovensko musí pristúpiť k otázke diverzifikácie a zabezpečenia bezpečnosti dodávok zemného plynu. Akým spôsobom navrhujeme, aby SPP uzavrelo v mene Slovenska zmluvu o dodávke skvapalneného zemného plynu LNG do dvoch na sebe geograficky nezávislých terminálov aj s objednaním príslušnej regazifikačnej a prepravnej kapacity, tak aby tento plyn mohol prísť z dvoch smerov v prípade potreby na územie Slovenska. Poviem a upozorním, že dnes tomu tak v tejto chvíli nie je. Ako som aj týmto povedal, veľmi dôležitý a prečo to celé robíme, aj nejaká bezpečnosť dodávok zemného plynu. V súčasnom období na Slovensku vychádzame z takého trojštandardu. Máme tu štandard bezpečnosti dodávok domácnostiam, štandard bezpečnosti dodávok chráneným odberateľom a máme tu režim dodávateľa poslednej inštancie. Udalosti v roku 2022 jasne ukázali, že tento starý systém bol nastavený do tzv. Dobrého počasia a je našou úlohou zodpovednou a celkom očakávanou nájsť spôsob, ako sa vysporiadať a akým spôsobom nový navrhovaný koncept štandardu bezpečnosti zorganizovať. Navrhujeme preto využiť a skombinovať príslušné uzavreté regazifikačné kapacity z LNG terminálov na Slovensko v kombinácii s veľkým aktívom, ktoré má Slovensko k dispozícii, a to sú skladovacie priestory na skladovanie zemného plynu v celkom objeme až 70% ročnej spotreby zemného plynu na Slovensku. Navrhujeme preto vrátiť sa k otázke povinnej skladovacej zásoby, tak ako tomu existuje aj teraz v Nemecku a v ďalších krajinách. Môžem povedať, že funguje podobný systém v Nemecku, v Holandsku, v Taliansku. A všetky tieto krajiny sa zhodujú na tom, že tento systém je nevyhnutné predĺžiť až do roku 2027, aj s ohľadom na množiace sa správy o neochote či už jednej alebo druhej strany predĺžiť prepravný kontrakt na ruský zemný plyn cez Ukrajinu, čo by reálne znamenalo, že v období roku 2025 by Slovensko mohlo dostať sa do situácie, keď bude musieť riešiť dodávku, bezpečnú dodávku svojim odberateľom, ako v segmente domácností, ak aj v segmente koncových spotrebiteľov. Ten samotný program časti zemného plynu je podstatne podrobnejší, detailnejší a som hlboko presvedčený, že je akceptovateľný všetkými účastníkmi trhu ako niečo, čo by nás mohlo ako krajinu posunúť ďalej, zabezpečiť štandardné bezpečné dodávky za maximálne prijateľnú cenu pre slovenských odberateľov. Ďakujem veľmi pekne. Ja by som sa rád vyjadril k téme bezpečnosť dodávok tepla, pretože takisto ako dodávka elektriny, dodávka zemného plynu, aj stabilná a bezpečná dodávka tepla pre slovenské domácnosti, pre komunálnu sféru, verejnú sféru ako takú a pre firmy patrí medzi tie základné prvky energetickej bezpečnosti. A z pohľadu domácnosti je tomu aj tak preto, že cirka 70% a viac ako 70% celkových nákladov na energie vynakladajú slovenské domácnosti na vykurovanie. A ak by sme k tomu prirátali ešte aj prípravu teplej užitkovej vody, tak je to ešte viacej. Pokiaľ ide o ten spôsob, ako sa na Slovensku vykuruje, tak cirka 60% celkových alebo teda spotreby výroby tepla je zo zemného plynu, pokiaľ ide o individuálne vykurovanie, a pri centralizovanom vykurovaní, ktoré cirka zásobuje asi 2 milióny domácností na Slovensku, je to cirka takisto 50-60%. Obnoviteľné zdroje v mixe máme asi také, že 30% obnoviteľných zdrojov, prevažne biomasa, je v prípade individuálneho vykurovania a 19% v prípade vykurovania CZT. Z toho vyplýva, že zemný plyn skrátka v strednodobom a asi aj v dlhodobom horizonte bude pre účely vykurovania na Slovensku nenahraditeľný. Skrátka v zime ani slniečko, ani tepelné čerpadlá, ani žiaden iný zdroj, možno s výnimkou uhlia, čo je samozrejme neželané, nedokáže ten zemný plyn nahradiť. Preto ako hovorím o tom, že to, čo je veľmi dôležité, ako zabezpečenie energetickej bezpečnosti v prípade dodávky zemného plynu, má preto nesmierny kardinálny význam aj pre zabezpečenie bezpečnosti dodávky tepla.
Čo, ale keď sa pozrieme napríklad na tieto letné dni, tak vidíme, že napríklad v Bratislave sa vyrába teplá voda pre slovenské domácnosti zo zemného plynu, zatiaľ čo nám slnko v týchto horúcich dňoch praží na strechy a jednoducho ten potenciál, ktorý tu je toho, tých obnoviteľných zdrojov v prípade vykurovania jednoducho nevyužívame, je veľký. Takže my v princípe by sme veľmi radi podporili, alebo respektíve z tej našej kostry vyplývajú opatrenia, ktorými sa navrhujú opatrenia na zvýšenie podielu obnoviteľných zdrojov v energetickom mixe pri výrobe tepla na vykurovanie a prípravu teplej užitkovej vody. A radi by sme dokonca presadili aj návrh, podľa ktorých všeobecná ekologizácia teplárenstva by mala byť prípustná. To znamená, že odberatelia by mali mať právo si postaviť aj vlastný zdroj tepla, aj v prípade nie len, keď bude výlučne z obnoviteľných zdrojov, ale aj keď bude ekologickejší, ako je to teplo, ktorým je zásobovaný zo systémov CZT. Nič menej, systémy CZT majú nesmierne veľký význam v prípade dekarbonizácie. Takže je veľmi potrebné citlivo pristupovať k týmto veciam, využívať naozaj prostriedky, ktoré nám k tomuto prichádzajú aj z Európskej únie. Sú to nemalé prostriedky, treba ich správne alokovať a umiestniť na tie projekty, ktoré naozaj prinesú väčšiu ekologickú ekologizáciu a takisto aj ekonomický prínos spotrebiteľom. Ďakujem pekne. Dobrý deň, ja začnem našim heslom. Najlacnejšia energia je tá, ktorú nespotrebujeme a ušetríme. Dôležitou kapitolou v našom programe a v našej kostre je aj energetická efektívnosť. Zníženie spotreby energie je súčasťou udržateľného rozvoja, ktorý sa snaží zabezpečiť rovnováhu medzi hospodárskym rastom, ochranou životného prostredia a sociálnym blahobytom. V súčasnosti je priemyselný sektor najväčším spotrebiteľom energie na Slovensku. Druhým najväčším spotrebiteľom je doprava. Spotreba vykurovania budov predstavuje 50% celkovej spotreby, spotreba chladenia 20%, osvetlenie 15% a ostatné zariadenia 15%. Ľudia, ale aj podnikatelia však majú málo informácií o možnostiach nielen úspor, ale aj ich financovania. Navrhujeme preto zabezpečiť podporu a dostupnosť technickej asistencie pre verejný sektor zo zdrojov plánu obnovy alebo štrukturálnych fondov, ktorými by sa financovali technickí poradcovia. V rámci opatrení je potrebné sa zamerať na energetickú efektívnosť a zníženie spotreby energií prostredníctvom inovácií, vývoja nových technológií a smart riešení, ktoré tu absentuje. V záujme zníženia cien energie pre verejnú správu navrhujeme zriadiť jedného nákupcu, napríklad SPP, pre všetky štátne inštitúcie a organizácie a tiež vyššie územné celky, mesta a obce. Jednotný predajca by stanovil ceny elektriny a plynu pre jednotlivé kategórie odberateľov z verejného sektora, ktorí by za tie ceny bez verejného obstarávania mohli zazmluvniť tieto dodávky. Ďakujeme pekne, nech sa páči, priestor na otázky. Dobrý deň, Andrej Hrvat, TA3, otázka na pána Sulíka. Na to, že spotreba elektrickej energie bude narastať, upozornila včera aj Republiková únia zamestnávateľov. Vy v tejto súvislosti hovoríte, že Slovensko bude potrebovať nejaký zrejme ďalší zdroj jadrovej energie. Máme tomu rozumieť, že by mal pribudnúť nejaký ďalší blok alebo elektráren? No my sme začali s prvými krokmi. A to je, že ešte počas môjho ministrovania sme zmenili zákon tak, aby ďalší zdroj v Bohuniciach neprišiel o EU. Čiže máme teraz vybavenú tzv. Večnú EU. A to je dobre preto, aby nemusel celý ten proces začať odznova. Pripravili moji nominanti už aj prvotnú dokumentáciu, ktorá bola už aj odovzdaná. Len teda pre predstavu, dokumentácia o rozsahu asi 2000 strán s tým, že po voľbách by sme pokračovali v ďalších krokoch a aktivitách smerujúcich k tomu, aby vznikol ďalší reaktor, či už v Bohuniciach, alebo niekde inde. Jednoducho budeme potrebovať väčšie množstvo elektrickej energie, ako dnes vyrábame, preto, lebo očakávame masívny nárast spotreby. Kto by to mal financovať? Či štát alebo súkromný sektor? Vieme, že ten posledný projekt sa výrazne predražil. Štát určite nie, ale existuje niekoľko rôznych
spôsobov, ako sa takéto niečo dá financovať. Jedna možnosť sú PPP projekty, druhá možnosť je, že štát bude garantovať, že odoberie za nejakú určitú cenu blízko nákladovej množstvo energie, ktoré nedokážu na voľnom trhu predať tí investori alebo ten prevádzkovateľ, ktorý by takýto zdroj prevádzkoval. A sú aj ďalšie možnosti. Určite by to nemal byť štát, mal by to byť súkromný sektor, ale pod dohľadom štátu. Odbočím trochu od témy. Jeden z bodov, ktorý navrhujeme, je aj, čo sa týka slovenských elektrární, že chceme renegociovať akcionársku zmluvu. To znamená, chceme ju otvoriť a chceme opätovne vyjednávať o podmienkach, pretože už sa nesmie viac stať, že v čase, keď už bolo úplne zrejmé, že ceny elektriny pôjdu výrazne hore, tak slovenské elektrárne predávali elektrickú energiu asi s dvojročným predstihom za veľmi nízke ceny a potom priemysel mal možnosť kupovať za 5 alebo aj 8 násobné ceny tú elektrínu nazad odniekadiaľ z Európy. Toto nedáva najmenší zmysel, škodí to nášmu priemyslu a tu jednoducho musí do toho vstúpiť štát cez to, že sa bude nanovo vyjednávať akcionárska zmluva. Štát tam má celkom solidné páky na to, aby protistrana do takýchto jednaní išla s cieľom zabezpečiť, že ak znovu nastanú krízové časy, tak tá elektrina sa nesmie predať za facku niekam do zahraničia. Ešte k aktuálnej situácii firmy požadujú, aby štát im nejakým spôsobom naďalej kompenzoval ceny energie alebo ešte viac im zaplatil. Tá schéma 2.1 pre malé a stredné podniky má skončiť v septembri. Či by sa mala predložiť a schéma 2.4 tá by podľa ministra hospodárstva nemala byť schválená do volebného do volieb, či teda z vášho pohľadu mal by štát schváliť. Takéto rozhodnutia, napríklad do predĺženia, tak ďalej, to všetko stojí stovky miliónov eur, preto mala by to spraviť budúca vláda, do volieb sú 2 mesiace. To nie je teraz doba, ktorá by bola príliš dlhá na to, aby to už nepočkalo. Počka to do volieb a nová vláda bude musieť toto riešiť. Ale v zásade cenové kompenzácie nie sú dobrým opatrením, preto lebo kompenzujú vysokú nákupnú cenu a tá vysoká nákupná cena je preto, lebo niekto, väčšinou v zahraničí, najprv na tom strašne veľa zarobil a my vlastne len, keď štát kompenzuje vysoké ceny energie, tak len platí zisky nejakým obchodníkom s energiou. To nemá žiaden zmysel. To, čo treba spraviť, je to, čo my sme spravili, zabezpečiť, že lacnú elektrickú energiu napríklad dostanú priamo domácnosti, ako sme to spravili so slovenskými elektrárňami. Toto sa dá spraviť aj napríklad pri tom, ako to bolo spomínané, spoločnom nákupe pre všetkých verejných odberateľov, čiže súkromný sektor si samozrejme bude kupovať ako čo a ako uzná za vhodné. A napríklad, aby sme v oblasti plynu zabránili týmto obrovským cenovým výkyvom, tak aj preto, a hlavne, aby sme aj docielili bezpečnosť dodávok, žiadame povinné zásoby plynu. Každý, kto chce tu obchodovať, predávať plyn, zarábať tu na ňom v poriadku, ale k 1. novembru každého roku musí mať fyzicky na území Slovenska uskladnených 20% svojho predošlého celoročného predaja. A tak ďalej. Toto sú všetko jednotlivé opatrenia, ktoré aj moji kolegovia predstavovali. Je to všetko súčasťou našej kostry energetickej politiky. Ak sa podarí väčšina z toho zrealizovať, tak dosiahneme dve veci. Je to vlastne také ponaučenie z tej krízy, ktorú sme zažili a dosiahneme dve veci. Dosiahneme bezpečnosť dodávok a dosiahneme stabilitu cien a o toto nám ide. A posledná otázka, firmy upozorňujú na to, že Čína obmedzuje dodávky niektorých vzácnych surovín do Európy alebo niekde do celého sveta. Čo sú potrebné na výrobu pohľadničov a tak ďalej, že čo s tým to zrobilo? Na to sme upozorňovali už opakovane, že dostávame sa do veľkej závislosti od Číny, najmä pri týchto surovinách, najmä pri surovinách, ktoré sú potrebné na výrobu batérií. Preto aj považujeme prechod na tento vynútený prechod na elektromobilitu za pomerne krátku dobu, za 12 rokov. Považujeme to za nesprávny krok. Teraz sme sa ledva zbavili a za veľkú cenu sme sa zbavili jednej závislosti. To bola závislosť od Ruska na energonosičoch. A strm hlav sa ženieme do druhej, to je závislosť od Číny na vybraných surovinách, najmä teda, ako ste vypovedali, kovy vzácnych zemín, ale aj litium, kobalt,
meď, nikel a tak ďalej. Dobrý deň, Ilovská RTVS. Prosím vás, ja by som sa chcela vrátiť ku kostre energetickej politiky. Čo považujete za kľúčový bod? Za kľúčový bod považujeme dostatok elektrickej energie, ako som už vravel, náš priemysel, ale aj spoločnosť, či už verejná správa, alebo obyvatelia čoraz viac prechádzajú na elektrickú energiu. A toto musíme zabezpečiť. Zároveň dostatočná životná ochrana je možná len s ekologickou výrobou elektriny. Čiže z tohto automaticky vyplýva, že bude potrebný nový jadrový zdroj. A o tomto musíme otvoriť tú debatu. V podstate je najvyšší čas, nehovorím, že je neskoro, ale naozaj, keď už o 12 rokov majú prestať, má byť zakázaný predaj aut so spalovacím motorom a má byť možné kúpiť iba elektroauta o 12 rokov, tak je najvyšší čas sa baviť o novom jadrovom zdroje, ktorý bude trvať postaviť o 20 rokov. Teraz treba sa zhodnúť. Preto a teraz treba širokú politickú aj spoločenskú dohodu. Čiže najdôležitejší je nový zdroj elektrickej energie. Dá sa to zabezpečiť ekologicky, s extrémne nízkymi CO2 emisiami, s veľmi vysokou bezpečnosťou. Na tomto treba robiť. Samozrejme, keď bude takýto ďalší silný zdroj, tak v podstate spolu s tým je nutná aj o mnoho výkonnejšia regulácia oproti tej, ktorú máme dnes. Ďakujem vám veľmi pekne, pekný deň prajem.